je niečo, čo je múdrejšie, ktoré je tichšie, kľudnejšie, múdrejšie. Keď sa zahlbíme ďalej do hĺbky až za myšlienky, zrazu cítime pokoj, kľud a je nám dobre. Keď sa zahľadíte do diaľky a sa hovorí tomu, že sa zamyslíte, tak práve sa dostávate do toho stavu. Lebo myšlienka tam nemôže dojsť. Myšlienka sa tam nedostane. Je to až za myšlienkou. Vtedy cítite úžasný pokoj a kľud. A teraz, čo sa to deje vo svete? Čo sa to deje, že ľudia sú tak nahnevaní, že majú problémy, že sa cítia duševne chorí, že sa im veľa vecí nepáči? Čo sa to deje? Poviem vám, že deje sa to, že my nesúhlasíme s tým, čo sa s nami deje. To znamená, že každý deň, každú minútu, každú sekundu sa deje to, čo sa nám má diať. To znamená, že náš život je zrkadlo toho, čo sa nám stáva. Máme sa tu naučiť určité veci, ktoré, keď sa nenaučíme a pokiaľ na to neprídeme, tak sa to odzrkadluje v našej mysli a s tým, čím sa stretávame. To, čo sa nám stáva. Nie je to trest. Nie je to, že sa máme teraz na to hnevať. Máme sa nad tým zamyslieť, čo to vlastne je s nami. Prečo sa to deje okolo nás? Prečo ľudia tak podliehajú materiálu? Keď prejdú cez druhú dimenziu, alebo zomru, by som povedala, tak si so sebou nič nezoberú. A predsa si svoj život znepríjemňujú práve tou myslou. Keď sa vnoríte za svoju myseľ a uvedomíte si, jak vás to robí šťastnými a jak je to príjemné, tak zistíte, že ten materiálny svet nie je až taký príjemný, ale je zase zaujímavý. Pokiaľ ho len pekne sledujete a sledujete rôzne životy, tak si uvedomíte, že má svoje čaro, ale bez tých myšlienkových starostí. Skúste spraviť to, že si napíšete na papier, čo by ste chceli vykonať zajtra. Čo by ste chceli do budúcna. Napíšte si to na papier. Keď si to napíšete na papier, na druhý deň to už neriešte. Nerozmýšľajte, ako tam pôjdete, čo budete hovoriť. Proste konajte. Všetko pôjde samé, aj bez mysli. Lebo to, čo sa má stať, sa stane aj tak. Ľudia sa hlavne preto hnevajú, že by chceli niečo úplne iné, jak to, čo sa im stane. Úplne iné to znamená, že by chceli mať iný život, inú predstavu o tom, čo by mali robiť. A zase je to tá myseľ. Každý dostávame to, čo nám je dané. Každý. Máme ako keby svoj program. A ten program nám riadi náš život. Niektorí ľudia, samozrejme, že sa aj modlia, veriaci. Neveriaci sa nemodlia. Ale čo to je taká modlitba? Modlitba je vlastne prosba o iný program alebo uľahčenie tohoto programu. To znamená, že keď to ťažko znášate,
tak aby ste to lepšie zniesli. To je vlastne tá modlitba. A cítiť sa duchovne naplnenejší. Tí ľudia, ktorí sú duchovne plnejší, sa cítia ľahšie, lepšie. Tí, čo neveria, tak síce vlastne hľadajú, že ako by sa mohli mať dobre, to znamená materiálny svet, peniaze, domy, uspokojiť sa zo sveta, ktorý nám dáva veci. Ale vysporiadať sa so svojou myslou a vysporiadať sa s tým, že či naozaj sú šťastní, alebo sme šťastní z materiálneho sveta, je len jak pre reklamy nadobudnúť niečo, čo vás nenaplňa vnútri. To, čo naplňa vnútri, je práve ten pozorovateľ lásky a vy si môžete všímať veci okolo vás a zreteľnejšie ich vidieť a zreteľnejšie sa bez starosti z nich tešiť. To je naplnenie vlastne toho, prečo sme tu. Vyslovene sa tomu hovorí prebuďte sa. Prebuďte sa, aby ste sa prebudili do základu, čoho vlastne vznikol Adam a Eva. Ľudia hovoria, Adam a Eva čo? Ani nechcú počúvať o Bohu, alebo nechcú počúvať od Adama a Eva. Čo vlastne oni boli za ľudia. Adam a Eva boli prví ľudia, ktorí boli inteligentní. Keď si človek uvedomí, že existuje kozmos, že existuje vesmír nekonečný, či UFO, či mimozemšťania, či duchovné bytosti. Keby ľudia boli menej tvrdohlaví práve tými myšlienkami, tak by si uvedomili tú spojitosť toho všetkého. Spojitosť, že existuje niečo aj iné ako len my sami. My to musíme samozrejme vidieť, ale keď niekoho človek miluje, nevie opísať, ako to vyzerá. Je to kockaté, je to červené, je to zelené. Ako to vlastne vyzerá tá láska? A predsa vieme, čo láska je. Vieme to. Vieme to, jak to cítime vnútri. Jak nás to hreje, jak nás to teší. A tú lásku, aj keď nevidíme, vieme, že je. A takisto je aj nejaká sila, múdra sila, ktorá nás vlastne vedie. Adam a Eva mali svoje DNA, ktoré máme my všetci, či chceme, či nechceme. Či sme veriaci, či sme neveriaci, proste každý máme toto DNA. Nikto zas nemôže povedať, že neboli opice. Opice boli vždy. Ale nikto sa nezamiera v škole, vo svete, aby ľudia nemali depresie. Aby sa tešili z toho, čo sme tu. Aby sme mali radosť každého dňa. Je to úžasná úľava, keď si uvedomíte, že život vám ide aj tak ďalej, bez toho, že by vás vaša myseľ stále prenasledovala. Buďte pozorovateľ a všímajte si tú svoju myseľ viac. Všímajte si, pri akej myšlienke sa zachytíte. Či je tá myšlienka pravdivá, alebo je to myšlienka, ktorú ste práve posadili na tú fotelku a komunikujete s ňou. Ak vás niečo hnevá, pozrite sa na tú myšlienku. Je naozaj tá myšlienka nutná? Je naozaj tá myšlienka až taká,
aby som sa jej venoval, aj keď treba z vás trápi, čo je to hnev vytvorená myslou. A práve preto, keď ľudia už dovršia svoj vek, nehovorím, že by som chcela vnúcovať mladým, čo sa týka prechodu na druhý život. Vy vlastne, mladí, si užívajte toto, čo je tu. Žite si to, všímajte si, čo sa deje. Všímajte si okolie, ale netrápte sa svojou vlastnou myslou. A starší ľudia, keď si uvedomia, že vlastne smrť si predstavte ako sitko a teraz vy prejdete cez to sitko už bez týchto emócií, strachu, zloby, hnevu, materiálneho sveta. Prejdete len čiste ako dobro, bez všetkých špatných emócií. A vlastne precítite ten krásny kľud od všetkého špatného. Tieto emócie, ktoré sú špatné, ktoré ostávajú tu, sa časom prečistia. Nič nemizne. Všetko sa prečistí. Ale ľudia, keby sa zobudili, aby pochopili to, že najdôležitejšia je tu láska, viac jak materiálny svet, a že by si nemali ničiť telo svojou myslou, skôr dostať sa za svoju mysel, sledovať, pozorovať vtáčikov, prírodu, stromy, lásku, zábavu trebárs, ale nedávať sa do svojho vnútra, aké je to všetko zlé a špatné. Aby vedeli, že si zase svoju mysel dávajú si zase ako fotelku pre svoju mysel, že poď, budeme spolu komunikovať, jak je to tu všetko špatné. Ale nie je to také špatné. Všetkých vás zdravím. Prajem vám, aby ste si tento svoj život vychutnali v kráse, v láske a nie sa umárali pocitom svojej mysle, ktorú vlastne myslíte, že je pravdivá a usudzujete, že je pravdivá. Všetko sa vám deje to, čo sa vám má diať. Takže ľudia, pekne sa prebuďte, buďte šťastní. Všetkých vás zdravím. Ahojte.